Ďakujem za slovo. Dobrý večer aj priamo z palubovky v Handlovej. My sa však v prestávke presunieme na inú palubovku, a to do Prievidze, pretože v minulom kole v zápase proti Leviciam nastúpil už aj Pavel Bosák. Tomu udelila hracia komisia Slovenskej basketbalovej asociácie 8 zápasový dištanc za bitku, ktorá sa zrodila v dueli proti Banskej Bystrici. Po zhliadnutí nového videa však rozhodla ináč a stop bolo iba na 3 zápasy s možnosťou vykúpenia v tom poslednom. To Prievidza samozrejme využila, no a Pavel Bosák jej pomohol k výhre práve s Levicami. Nás samozrejme zaujímal názor samotného hráča na nové rozhodnutie hracej komisie. Chci jim poděkovat, že to zmenšili, že jsem to ani upřímně nečekal, tak každý říkali 4-4, já jsem si při štěstí jsem myslel, že 6, ale 3 a ještě z jedno se dá vykoupit. Super, super. Bosák si povesť zlého muža priniesol z Čiech. Tam najprv otvorene kritizoval svojich spoluhráčov v klube, potom sa objavili zranenia z údajnej bitky v bare. Dávajú si naši rozhodcovia väčší pozor na tohto hráča? Už ne, teď od toho trestu já vím, že je taky sám provokuju, ale občas to je jasný, že tam dám ruku nebo něco, pak ještě jak já reaguju na to. Takže oni to se mnou taky nemají jednoduchý, ale myslím si, že to bude že se to zlepší. Jak oni to pochopí a já to pochopil, takže ne, já už to pochopil a oni to teď pochopí. Takže já musím být klidnější, protože mě jde o všechno, dá se říct, protože na Slovensku určitě tady tu sezonu chci dohrát, protože se mi tady v Prievidzi hodně líbí. Takže to bude dobrý teď už. Bosák rozdelil basketbalových fanúšikov na dve skupiny. Prvá ho zbožňuje pre jeho schopnosti, veľkú bojovnosť a oddanosť týmu. Druhá skupina vraví, že pri svojej bojovnosti nepozerá na nič iné a pred očami má v niektorých momentoch zatmenie. Ktorá skupina je podľa Bosáka bližšie k pravde? Ta první, protože jako ať si říkají každý, co chce, tak zaměříme se na ty lidi, který týmu basketu rozumí. Takže dobře ví všichni, kdo kouká na nějaký úlepkavy Euroligy, takže takhle basket se hraje. A já neříkám, že já jsem nějaký špičkový hráč, to vůbec. Ale takhle se ten basket hraje, prostě agresivní a jde se do všeho. A já teď všichni můžou sledovat, Euroliga už běží všechno, takže takhle basket se hraje. Akorát prostě zopáknu to, ať to každý bere jak chce, ale prostě je to fakt, že ta slovenská liga je slabší, takže na to nejsem zvyklý. Na mě, na takovou hru, pan je potetovaný, na každém faulu písklej vyskočí. A to je moje chyba, ale prostě takhle se ten basket si myslím, já hraje. Ja možem vam dati pogled Pavel Bosak človek ili Pavel Bosak hrač. Ja sam njegov trener, ja možem njega teraz analizirati ako hrača. Njega ako človeka určite možem povedati len jednu vec. Kad ne bi bol dobar čovjek, ne bi bio u našem timu. Znači mi njemu verimo kao čovjeku. Ako hrač, povedal sam už viackrát, že to je jeden z najkarakternijih hračov, ktorý sam ja trénoval. Pretože njegov trening a njegova koncentracija na trening i njegova želja da každý trening se zlepšuje, da každý trening ide na 100%, to se malo kedy vidi u profesionalnom športu. Za sobom je nosio nekakve zle spravi, mislim, že ne bi sam povedal da je všetko njegova chyba, to kako ga vnímajú ljudi, mislim, že to aj malo i vaše robote tu bolo, mediji sprave svoje kad se tika takvih, čo se tika takvihto veci, skopni su iz jedného miša spraviti slona, ja mislim, že reputacija njegova je horšia ako bi mala biti. Sú na dvojicu Rudeš Bosák špeciálne nejak vysadení rozhodcovia? Alebo prečo práve v Prievidzi stále vzniká tá nervozita, vzniká to napätie, vznikajú tie roztržky medzi hráčmi? Ja ne znam, možno rozhodcovima vadi testosteron koji u Prievidzi u hali, ja neviem. Ali nervozita, ale ne, mislim to je všetko jedan dio basketbala, pretože basketbal kraljica tímových sportov, pretože toľko vecí, veľa je faktorov, ktorí mogu mať vplyv na zápas. Pa između ostatnoga i komunikacija hráč rozhodcov, trener rozhodcov a tako dalje. Neviem, znači, direktno ako govorite, že nás rozhodcovi nemajú rád, ja to nemôžem potvrdiť, ale určite je vždy nejaký boj i súboj, mikrokonflikt, ale bohužiaľ to je, aj ja kao trener musím byť pripravený na to, aj hráči sú pripravení na to, aj rozhodcovi sú pripravení na to, takže Vždy to bude nejaký kontroverzný vzťah, ale za moju osobu, a myslím si, že teraz hovorím aj za ostatných kolegov extraligových, hráčov typu Bosák máme na Slovensku nedostatok.
trošku občas máme problémy s tou jeho náturou, s takouto zarputilosťou. Nemyslím si, že by rozhodcovia ho považovali za nejakého, nazvime to enfant terrible, alebo teda zlého muža, aj keď teda niektoré situácie, ktoré nastali, tomu nasvedčujú. A tréner Rudeš, považujem ho za jedného z lepších trénerov na Slovensku, ktorý basketbalu venuje všetko prakticky a správa sa maximálne profesionálne, aj keď tiež, keďže v športe sú emócie, tak niekedy tie emócie prepuknú, ale to už patrí k tomu.